Martin. Prevádza týmto priamým prenosom. Vedľa mňa sedí Vilko Štínčík, dlhoročný reprezentant Slovenskej republiky v hasičskom športe. Vilko, ahoj. Čau. 18. rozbeh. Karolina Vytošová z Českej republiky v druhej dráhe. Mierne zaváhanie na druhej priečke a časom 8.27. Máme v tretej dráhe reprezentantku Českej republiky. Práve o čom som hovoril, bolo to, že... Goriou, ale teraz to troška stopne, pretože rozbeh nám odštartoval. No a pomerne suverenným spôsobom... Tak tam si toho povieme ešte. Tam to bude mnoho viac. Aj teraz si môžeme pozerať ďalší rozbeh a je to z Českej republiky Jana Dypoldová. A poď Janka ešte trošku. Priamo len na neho, aký má štart, napríklad tá bieloruská, bolo to dynamické, teraz nebol príliš veľký záklon, trošku tam zaváhala, ale... V tretej dráhe nám pobeží Šárka Jirovšová, ako prvá dobieha k veži. Á, zakopla, bolo tam malé zaváhanie. Kde máme Kamilu Bartoškovú v štvrtej dráhe. Z prvého kola 7.88, teraz to je rozbehnuté veľmi dobre. Malo pekné lezenie a je to... Trošku to zastavím, môžeme si pozrieť Bielorusku. Alebo vidno, že je vysoká, vyzerá byť silná na spodku, mierne zaváhanie. Máme predposledný rozbeh. Karolina v druhej dráhe. Krásne, Ruska dobehla, 7.30 v štvrtej dráhe.